In a world where everyone had a Merry Christmas, the time is now. Pozeráme sa na všetky účastníčky dnešnej súťaže a samozrejme víťazky, ktorí sa stali Lipy, a to prvá bola Veronika. Ja samozrejme ďakujem všetky Bogom studiu za to, že ma zaujali, že som tu dnes mohol byť s vami. Dúfam, že ste sa bavili. No a pevne verím, že sa tu uvidíme v krátkej budúcnosti znova a že sa baví opäť posledné minimálne o 150 levelov a že sa tu užijete jeden posledný podcast pre tento dnešný večer. Ďakujeme pekne.